Do kostola svätého Martina v Holíči prišla v piatok 16. decembra zahrať a zaspievať slovenská speváčka a skladateľka Monika Lišbetín spoločne s gitaristom Jakubom Podolským. Predvianočný koncert bol súčasťou adventného turné po slovenských kostoloch v rámci vydania jej nového albumu Vianočný zázrak. Monika zahrala aj svoje ďalšie známe piesne a nechala publikum pomaly vtiahnuť do tajov blížiacich sa najkrajších sviatkov roka. Pozerám snehové vločky do dlaní,
tvém.